Dnes vám prezradím recept, náš rodinný recept na kotlíkový guláš so zemiakmi a haluškami a na to potrebujem takéto skvelé čerstvé mäsko, hovädzí, krk alebo nožinu a bravčové pliecko. Mäso, hovädzie aj bravčové nakrájame na rovnaké menšie kocky, cibulu nakrájame na drobno a začneme ju dusiť na rozpustené bravčovej masti. Pridáme na drobno nakrájaný cesnak a spolu restujeme do sklovita. Následne základ zasypeme červenou mletou paprikou a pridáme paradajkový pretlak. Guláš takto získa chuť a hlavne kvalitnú farbu. Pridáme hovädzie mäso, osolíme, okoreníme, pridáme rastcu a necháme mäso zatiahnuť. Pridáme bobkový list, nové korenie, celé korenie a čas nakrájaných zemiačkov. Necháme dusiť a počas dusenia podlievame vývarom alebo vlažnou vodou. Hovädzie mäso dusíme približne hodinu, až kým nie je takmer mäkké. Teraz nadišiel čas pridať bravčové mäso, v našom prípade bravčové pliecko. Pokračujeme v dusení, pokiaľ bravčové mäso nezmekne. Keď je mäso polomäkké, pridáme zvyšné na menšie kocky nakrájané zemiaky, po chvíľke nakrájanú zelenú papriku a neskôr paradajky. Môžeme pridať aj kúsok čili kvôli pikantnosti. Necháme variť asi 10 minút. Tesne pred koncom pridáme majorán, prípadne ešte cesnak alebo dochutíme solou a korením. Na halušky do misy pridáme polohrubú múku, osolíme, pridáme vajcia, rozpustené maslo, postupne prilievame studenú vodu. Miešame, na reč je haluškové cesto. Cesto nesmie byť príliš husté, aby halušky neboli tvrdé. Halušky nádžeme cez haluškovník priamo do gulášu. Ako náhle vyplávajú na povrch, minútku povaríme a celý guláš odstavíme. Toto je môj rodinný recept na kotlíkový guláš z troch druhov mäsa, čiže bravčové, hovädzie, je tam paradajky, paprika, samozrejme všetko fresh, zemiačky, majorán a na záver, čo je taká netradičná vec pre vás, sú halušky, maslové halušky. Dobrú chuť.